Ahoj, ahoj, ja som Nick3 a ja vás vítam u prvého videa z Minecraftu. Tak, môžeme sa pustiť do toho. Mám tu nejaké svety, jo, ale nemám ich celé, takže dáme si vytvoriť nový svet. Napíšeme si meno, napríklad svet GGG, dobre. A dáme si hra o prežití, to je jasné. Semienka do generátoru by som si dal môj svet. Tak, čity určite necháme vypnuté a vnúcnú truhlu by som zapol. Dáme OK a dáme vytvoriť nový svet. Tak trošku nastavím kameru. OK. Takže sa nám to načíta, počkáme si ešte trošku. Tak. No tak už by sa nám to doraz malo načítať. Áno, už to ide. No. Neviem, prečo mám tam niečo dačo iné. No, konečne. Mám nick takýto. Neviem, či ho dobre vidíte. Asi nie. Je tam proste jeden terorista s českou lajkou. No, tu je to. Tu má oči. Jedno oko, druhé oko. Ale my nebudeme robiť svoje marinky a ideme sa hrať spustiť do toho. Trošku mi to bude teraz lagovať do začiatku, neviem prečo. No, takže videjka si budem robiť iba 15 minútové, nemám teraz akože proste zaplatenú licenciu na videjka väčšie. A tak, už tam vidím niečo. Au. Vidíte, ako to teraz seká, trošku to bude tak sekať, ale potom to hovorím, pôjde to ako po masle. No, vidíme tu tekvičky, to jednu si dáme na hlavu, to určite. Vidíte, ako to seká? Nemám to rád, keď to takoto seká. Takže dáme si ho na hlavu. A moc sme tekvicový panter. Tak ideme ďalej, ale my si to dáme dole, aby ste niečo aspoň videli. Keď už mám takúto zlú kameru. A tak. Máme tam aj kravičky, naťažíme si nejaké drievko. Neviem, či bude z toho séria, keď bude viac ako 20 lajkov. No, možno, že jak sa rozhodnem proste, tak budem natáčať takéto série, 15 minútové. Je to iba také na odreagovanie. Ale tak. Nemôžem s akým kamošom točiť, to fakt neviem ešte vám povedať. A to je tak asi všetko. No. A ideme k Minecraftu. Na Minecrafte by som si chcel hlavne urobiť nejakú postielku. Domček, to je hlavné, ale nejaké brnenie, to nemám vôbec. Hop, OK. Vidíte, ako to seká, a ja to neznášam. No, takže toto si zabijeme, túto kravičku. Zdochni. Tak máme jednu kožu a 3 mäska. Aspoň no, syrové stejky, dobre. Trošku som sa netrafil. Tu zmastíme ešte túto kravu. Hop, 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 zdochni. Po tu. Nezdrhaj. Au, neviem prečo mi to teraz lagovalo už poriadne. Prepáčte za to lagovanie, neviem čo... Akože nemám čo s tým urobiť, ale tak...
Keď tak mi to napíšte dole do komentárov, čo mám s tým urobiť, s týmito hovedinkami a tak ďalej. Dobre. Zabijeme poslednú kravičku. Tak zdochni. OK. 6 sa robia z 8. Ešte aj tak nemáme crafting table. Crafting table. No, takže si urobíme crafťák. No, takže crafting máme hotový. Dal by som ho zatiaľ. Urobil by som si tu niečo také. Tam je niečo také. Dobre. Myslím, že tu je nejaká jaskinka. Jo. To je dobré. Tak, tu si dáme crafťák. A tu si vykraftíme. Nie, čo robím? To bude, sa mi zíde určite. Tak. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Dobre, no tak. Krompač máme, vidíte, už to ani tak obáraz nelaguje. Treba nejakú chvíľku vylaguje, keď sa mi nechce načítať poriadne svet celý. Dobre, už to teraz zalagovalo, no, tak berem späť. No, tak fakt neviem, či to budeme vydávať videjka, fakt neviem. Či z toho urobíme vôbec nejakú sériu, nikto to nevie. Ani ten hore. Takže, ja fakt neviem, no. Takže si naťažíme kamienok, je to trošku možno, že predako nudné, ale tak, nemám s tým čo urobiť. Mohol by som to zostrihať, ale nejako sa mi nechce strihať teraz, takže asi tak. No, 22 kameňa, to je moc málo. Aspoň doničíme krompáč. Zas mi to nevypadlo. No. Prepáčte, že mám takýto blbý hlas, ale nechce sa mi ani nejako hovoriť. Videjko sa mi akože chcelo točiť, ale hovoriť sa mi vôbec nechce. A pritom ma ešte boli hrdlo, takže asi tak. No. Takže toto by sme mali. Tak. Zoberieme si aj tohleto. Tak krompač. Dobre, doničíme ho, no. No. Zaraz to bude doničené. No tak. Možno, že budem točiť aj GTA San Andreas, lebo mám ho tu a nemám čo s ním tu urobiť v počítači. Takže ja si ho natočím trošku, nejaké série a tak ďalej, no. Môžete mi dať do komentov, že či mám točiť GTAčko alebo nie. A keď tak dá ako dobrú hru, môžete mi napísať, stiahnem si ju. No tak. City Car Driving, to neviem, či budem natáčať. Je to dobrá hra, ale tak trošku nelogická. To môžem aj ja povedať. No. Takže si urobíme kamenný krompáč. Keď sa vám tak trošku priznať, dobre, zavzol som craftiť nejaké veci, ale zatiaľ mi tu nejako ide. To by som si urobil teraz nejaký mini domček, lebo nemám tu kde bývať. Asi tak. No. Tak, ešte toto hladinku dáme preč. Tak. Toto si určite vyťažíme, uhlie sa nám zíde stále, sa niekomu aspoň zíde na torče alebo tak. A teraz fakt neviem, čo budeme robiť. Hovorím, bude z toho séria, keď tam bude viac ako 20 lajkov. Keď to vôbec chcete. No, to je na vás jedine. Ja keď sa mám tak dobre priznať, no Minecraft ma ani až tak dobre nebaví, ako ma bavil dakedy. Ale tak, no. Takže toto máme. Dobre. Toto si určite zaklobostujeme.
Tak, hop, hop. Máme ešte jeden staj, nemusíme sa ničoho báť, že nemáme. Hop, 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 hop. Takže si ešte trošku vyťažíme tu ešte dve bločky dozadu. Dobre. Hop, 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 hop. A ešte tohleto. Tak toto si vyťažíme rukou, lebo nemáme ešte lopatku. A tak, dobre. Vykraftíme si ešte truhly. Ok, dve truhly akurát. Miesto toho. Neviem, či mám zapnuté príšerky, počkajte, pozeráme sa, nemám. Dobre, tak, ale už nič nemucké nebudeme robiť. No, takže tu bude už koniec videjka a tak. Takže lúči sa s vami Miik 3 a ja a uvidíme sa u ďalšieho dielu. Ahoj!